S odstupom niekoľkých dní môžeme kruto konštatovať, že svet sa rozdelil a Kartágo horí. Nemáme sa kam vrátiť. Západ je v totálnom rozvrate hodnôt, viery, zvykov alebo ak chcete tradícií. Je to priam doba vulgárnosti. Príprava olympijského vraj umenia, skôr však dekadencie a zdivočenie mravov trvala 2 roky. Po hrdom výroku francúzskeho prezidenta Macrona sme s ním mali jazda tlieskať, keď povedal, že toto je Francúzsko. Po mnohých šokovaných príspevkoch významných svetových, no i všedných ľudí sa predstavitelia olympijských hier rozhodli vymazať najkontroverznejšie progresívne degenerované scény z ceremoniálu z platformy YouTube. Povedali prepáč a myslia si, že to stačí, keď v priamom prenose spáchali v tomto prípade športovú a kultúrnu vraždu. Prosto po sebe zametajú stopy. Položme si však otázku, ako by svet a progresivisti reagovali, keby podobne znevážili Allaha alebo židovskú obec. Teraz je to len umenie a vlastne podľa niektorých novinárov je to len nafúknuté a vymyslené. Asi je vymyslená aj katastrofálna bezpečnosť a znásilnenia, či zákaz klimatizácií v hoteloch, odpálená železničná infraštruktúra, nebodaj znečistená rieka Sejna, kde zakázali tréningy. Svet, zobuď sa. Olympijské hry boli vždy vnímané ako oslava mieru, športu, obdivuhodných výkonov či harmóniu kultúry prepojenú s históriou. Dielo majstra Leonarda da Vinciho alebo vyobrazenie boha Dia bolo poňaté z hýralo. Násilná propagácia